Bolé raz zvedavý a večne hladný macko. Raz ráno zazrie v zrkadle čosi nevídané. Ceruska, ceruska, pyžamko sa mi zmenšilo. Ale to sa ti len zdá. Ďalšie ráno sa macko zobudí a labky mu spod periny trčia o kusisko. Už mi je krátka aj postielka. Neboj, iba si vyrástol, lebo ti na chlebík dávam vetíčko s vitamínom D, omega 3 a 6 mastnými kyselinami, bez laktózy a bez konzervačných látok. Vetíčko pre vaše zlatíčko. Pre najmenších aj celú rodinu.